Vítam vás pri 7. dieli série Píš, príroda, inteligencia a šach. Konečne opúšťame motivačné videá a začíname sa venovať šachu. Pôvodne som plánoval dávať šach na koniec videí s programovaním, ale vtedy som už väčšinou unavený a nevidím ani základné veci. Preto som sa rozhodol striedať šachové videá s videami o programovaní. Takže začíname. Budeme používať stránku Chess Tempo, kde som sa už zaregistroval. Meno Piš. A vyriešil som 10 problémov, teda lepšie povedané nevyriešil. 10 krát som sa vzdal, aby mi klesol rating, aby sme začínali od tých základov. My sa budeme snažiť v každom videu vyriešiť 5 problémov správne. Dokiaľ sa mi nepodarí vyriešiť 5 problémov, to vtedy budem pokračovať. Pozrieme si pomoc a často kladené otázky. A máme tu prvú otázku. Ako sa používa interfejs na riešenie taktických problémov? Najskôr sa nám ukáže posledný ťah nášho súpera a potom je už na nás, aby sme vybrali správnu sekvenciu ťahov. Figurky, kamene ťaháme tak, že klikneme na príslušný kameň a potiahneme ho na novú pozíciu. Ak sa rozhodneme včas svoje rozhodnutie zmeniť, tak môžeme vrátiť tento kameň na jeho pôvodnú pozíciu. Ja radšej pre istotu potiahnem ten kameň mimo šachovnice. Ak vyriešime danú úlohu správne a máme nastavenú voľbu pokračuj pri správnom, automaticky sa nám objaví ďalší problém. Ja túto voľbu, ktorá sa dá nastaviť v preferenciách, nebudem používať. Tu sa dá nastaviť, že pokračovať pri správnom automaticky alebo pri nesprávnom riešení, pretože si chcem medzi jednotlivými problémami oddychnúť a prípadne prečítať to, čo som urobil zle, alebo aj keď urobím dobrý problém, chcem si pozrieť nejaké fakty, ktoré ma pri tom probléme zaujali. No a máme tu aj to tlačítko Vzdaj sa, ktoré som už použil 10 krát. Odteraz ho už nepoužijem. Budeme používať beta verziu, taktický tréning. Máme štandardný set, štandardnú množinu problémov a obťažnosť stredná. Začíname. Podľa tohto kružku vidíme, že sme čierni. Takže máme vežu a strelca. Super má dámu. Takže je na tom o trochu lepšie, pretože dáma sa berie, že má hodnotu 9 kameňov. Veža 5, strelec 3, 5 plus 3, 8. Pešakov si nevšímam. Sú dôležití, ja si pešakov všímam iba vtedy, keď sú pokročili. A tento pešak by mohol zohrať dôležitú úlohu, ale vidíme, že bielemu visí dáma. To znamená, že jeho dáma je napadnutá a nemajú ničím krytú. Tak mu tú dámu jednoducho zoberieme. On zahral nasledovný ťah, postavil si dámu. Máme šach, tak mu tú dámu môžeme zobrať. Pri šachu sa môže brať útočiaca figura. OK.
riešime čas tempo druhý deň, pretože včera som sa zaregistroval. Preto máme tento odznak. Zelená farba znamená úspech. Máme veľmi malé elo, 526. Keď si pozrieme tu, tento diagram, tu máme tých 10 úloh, ktoré som vyriešil zle, kde som sa vzdal. A dúfam, že odteraz tam bude čo najviac tých zelených bodiek. Ešte pomerne vysoko stúpame. Čím dlhšie to budeme robiť, tak tým sa to ustali. Bude sa meniť náš rating rozmedzi od 0,1 až po 5,9. To, ak dostaneme veľmi ťažký problém. Problém číslo 2. Sme bieli, máme väžu a jasa, super má väžu a strelca. Hodnota týchto dvoch ľahkých figurok je rovnaká, takže môžeme povedať, že sme materiálne, čo sa týka figurok, vyrovnaní. No a pretože máme to veľmi malé elo, tak tieto problémy sú väčšinou také, že superovi niečo visí. Teraz mu visí väža. Utočíme na ňu a nemajú krytu, takže tú väžu mu môžeme zobrať. Riešili sme dva problémy po sebe, čo je náš rekord. A stúpame. Celkovo o 30. Všeobecne platí, že rýchlejšie sa klesá, ako potom následne stúpa. Keď som sa zdal pri prvom probléme, mi kleslo možno že aj o 200. Tomuto ratingu sa v normálnom šachu hovorí elo, tu je na chess.tempe iný ratingový systém, tzv. Glico. Sme čierni, dve veže, super, tiež dve veže. Práve nám zobral strelca. Tento raz mu nič nevisí, ale môžeme mu dať jednoťahový mat. Vyriešili sme problém s doteraz najvyšším elom. 364. Keď chcem byť presný, tak nie elo, ale s najvyšším glikom, najvyšším ratingom. Toto číslo určuje náš rating a toto číslo je rating problému. Pokračujeme štvrtou úlohou. Máme dve veže, dve ľahké figúry a dámu. Super má dve veže, jednu ľahkú, takže v tomto ohľade sme na tom lepšie. A môžeme im kľudne toho strelca zobrať, pretože dámu máme krytú. A opäť môžeme zobrať dámu. Zvýšil sa nám rating problému. Najvyšší rating problému, ktorý sme vyriešili, na 543. No a čaká nás posledná úloha. Sme čierni, dáma, dve ľahké figúry, dáma, strelec a veža. Takže prehrávame o kvalitu. Rozdiel medzi hodnotou veže a ľahkej figúry, ľahká figúra to je strelec alebo jazdec, je 2. Veža je za 5 bodov, jazdec alebo strelec za 3, 5 minus 3 je 2. Takže prehrávame o kvalitu. Opäť to bude problém na visiacu figúru. Táto veža je napadnutá našou dámou a nie je krytá. Keď ju zoberieme, získame nielen väžu, ale dáme aj mat. 5 problémov po sebe.
tu máme tú značku, vysiaca figura. Nie je to skutočný taktický motív. Používa sa na popis úvodnej pozície problému, v ktorej má super kameň, ktorý môžeme vziať zadarmo. Alebo môžeme vziať jeho cennejšiu figuru našou slabšou figurou, našim slabším kameňom. Kameň to je označenie pre aj pešiakov, aj figurky, čiže pre vežu, jasca, strelca, dámu, kráľa. A figurky sú len tie kamene na základnom rade, čiže veža, jazdec, strelec, kráľ, dáma. No a tu máme príklad na tú vysiacu, na ten vysiaci kameň. Po veža na D6 bola chyba, pretože tá veža nie je ničím krytá, takže čierny tú veženuchu zoberie. Tak úspešne sme dokončili prvú lekciu 5 z 5. Nemuseli sme riešiť žiadne problémy navyše a náš rating stúpol takmer o 100 bodov. Lúčim sa s vami úspešným riešením 5 úloh.